starodávnej orfickej poéme sa Zeus pýta bohyne noci. Ako má usporiadať svet tak, aby všetko bolo jedno a zároveň časti boli odlišné? A noc mu odpovedá: ukuj zlatú reťaz z éteru, čo mocným putom zviaže všetky veci. Jednotu pri zachovaní rôznosti si súdoba Európa vytýčila za svoj cieľ. Rozdelená a spustošená nacionalizmami po 2 svetových vojnách hľadala mier a integráciu. Ale čo zjednocuje Európu? Čo je tá Diova zlatá reťaz? Zakreslíme si na časovú os rôznych otcov Európy, ako Karol Veľký alebo Karol V, ktorý práve pred 500 rokmi neúnavne cestoval a vyzýval k zjednoteniu z očí voči tureckej hrozbe. Sú to obdobia Zachariela, archaniela jupiterskej sféry. Zachariel je géniom Európy. Indoeurópania sa sformovali niekde vo vnútrozemí východnej Európy v úcte k hromovládnemu bohu spravodlivosti. Odtiaľ sa neskôr rozšírili aj do Ázie. Indoeurópske slová pre človeka, muža, majú spoločný koreň so slovom myslieť. Európan je ten, ktorý myslí. Najprv diagnóza. Čím trpí Európa? Je ako telo, ktoré sa rozkladá, pretože mu uletela duša a nič ho viac nedrží pohromade. Ľavá ruka nevie, čo robí práva. Každý si robí svoje a neslúži ničomu stálemu ani ničomu spoločnému. Prijali sme zákony na ochranu šengenských hraníc. Ale kto ich plní, tomu už o pár rokov hrozia, že ho vylúčia z únie. A o pár ďalších mesiacov už tí, čo hrozili, sami stavajú ploty, už viem, sú to technické zariadenia, a teraz rokujú práve o mini Schengene, aby nebol voľný pohyb napríklad ani medzi Čechami a Nemeckom. Z dejín sme si vzali poučenie zvané tolerancia, aby sme neprenasledovali inakosť len pre inakosť. Dnes máme armádu rýchlokurzových polointeligentných aktivistov, ktorí bojujú nielen za rovnoprávnosť, ale aj za pozitívnu diskrimináciu akejkoľvek inakosti. Propagovanie inakosti len pre inakosť sa stalo náhradou za chýbajúce náboženstvo. Noví misionári planú proti inovercom už celkom iracionálnym a seba zničujúcim zápalom. Keďže im ide o vlastnú sebarealizáciu viac než o celkové dobro, nevšimli si, že horlia za veci, ktoré sa navzájom vylučujú. Človek musí byť buď islamofób, alebo homofób, alebo upierať práva ženám či náboženským menšinám. Totiž, kde islám určuje právo, tam je žena podriadená mužovi a nemá rovnaké práva pred súdom. Homosexualita a voľná láska sú trestné. Nie je tam ani náboženská sloboda. Štát určuje, akého ste náboženstva. Za odpadlíctvo a propagáciu iného náboženstva je väzenie alebo smrť. Musíte si preto vybrať. Ak nechcete obmedzovať ženy, gejov, kresťanov, tak ste proti islamu. A nie len proti radikálnej menšine, ale proti právnemu systému moslimskej obce ako celku. Inakejší a drzejší majú nárok obmedzovať práva väčšiny, ale tí normálni a pôvodní obyvatelia Európy pomaly nesmú povedať ani pravdu. Európa má byť založená na slobode slova a racionálnej diskusii. Ale európske súdy už odsúdili ľudí za to, že urazili islám a podnecovali islamofóbiu citovaním Koránu. Napríklad Súra 9.5.
Zabíjajte neveriacich, kdekoľvek ich nájdete, zajímajte ich, obliehajte a chystajte proti nim všemožné nástrahy. Ak som toto citoval v nesúhlasnom tóne, urazil som islám podľa niektorých európskych súdov a to v Európe nesmiem, pretože sme humánni voči menšinám. Rozumiete? Je to proste úplná strata integrity mentálnej a integrity konania. Aj starý zákon je plný zločinov podľa súčasného práva a máme ho za svätú knihu. Patriarchovia vyvražďujú celé národy, čo uctievajú nesprávnych bohov. Kameňujú ženy pre neveru a hádžu svoje céry do ohňa ako obetu. Ale kresťanstvo k tomu pridalo nový zákon a ďalej prešlo vývojom počas reformácie a osvietenstva. Moslimov je 1 miliarda 600 miliónov. Ak to nemá byť fatálna zrážka civilizácií, islám sa musí reformovať. Kedy sa islám bude chcieť reformovať? Až sa Západ rozpomenie na svoje vlastné pravé korene a hodnoty a vstúpi si do svedomia. Áno, sme bezbožníci, ktorí sa prestali kláňať čomukoľvek vyššiemu, ako je konzumná spotreba. Dobrý Západ sa musí prebrať, podať si ruky s dobrým východom a spolu sa vysporiadajú každý so svojím vlastným zlom. Džihad treba poňať mysticky, ako v súfizme, ako svätý boj s našimi vlastnými démonmi. Kresťania, moslimovia, hinduisti, konfuciáni by v ňom stáli proti spoločnému nepriateľovi, ktorý by zjednotil celé ľudstvo. Irán bol plný ľudí, čo nás obdivovali a túžili sa pozápadniť. Sami sme sa im znechutili svojou skrivodlivou násilnou chamtivosťou a postrčili sme ich naspäť do náručia fundamentalizmu. Pokryteckí západní demokrati sú neviditeľným prámeňom fundamentalizmu v Oriente. To sú skryté zákonitosti dejín. Jednostranné a z celku vytrhnuté princípy tajne živia a splodia svoj vlastný protiklad. Terorizmus vzrástol 10-násobne, odkedy sme mu vyhlásili vojnu. Pseudohumanisti spôsobili humanitárnu krízu. A ľavicoví antifašisti sú dnes najväčšou príčinou radikalizácie a vzostupu neonacizmu v Európe. Vnúcujú nám totiž pseudotoleranciu aj za cenu nespravodlivosti, čo musí vyvolať odpor. V Litve, Rumunsku, Bulharsku je priemerný plat 350 eur. Na to ale musíte chodiť každý deň pracovať a z toho si musíte zaplatiť bývanie, zdravotnú poistku, živobytie pre seba, ale aj pre svoje deti. Utečenec má tých 350 eur len ako vreckové, popri tom, že má nárok na byt zadarmo, lekára, právnika, telefón a nejaké sociálne ďalšie výmoženosti, ale jeho deti dostanú ešte tých 200 eur každé zvlášť na osobu. To sú facky pre pocit súnáležitosti a solidarity. Sme vraj v Európe, kde sa národnostne nediskriminuje, ale každý Nemec má za rovnakú prácu v rovnakej firme trojnásobne vyšší plat než Slovák. Za tie isté peniaze, ktoré stojí utečenec v drahom Švédsku či Nemecku, môžeme zabezpečiť 10 všetkým potrebným priamo tam v najbližšej mierovej zóne. Z rovnakého rozpočtu sme mohli zabezpečiť nie 1 000 000 prisťahovalcov, ale všetkých 10 miliónov vnútorných vysídlencov tam doma. A nemuseli sa topiť v loďkách na Stredozemnom mori. Z toho je zrejmé, že vôbec nejde o humanitárnu pomoc, ale o iné ciele. Medzi iným o riešenie demografickej otázky,
Lebo Európa stárne, vymiera. Za polstoročia by v Nemecku ubudlo 20 miliónov obyvateľov a zostali by tam žiť starci. Tu sociológovia na to tvrdia, že jediným riešením je migrácia. Ja by som takých sociológov prepustil z akadémie. Isté, že oni dajú do poriadku demografický strom. Mladých ľudí bude dosť. Nigeričanov, Pakistancov a podobne. Ako keby išlo len o fyzické kusy dobytka. Ale čo bude s kultúrou? To, čo už vydobili a drahou krvou zaplatili naši starí otcovia, z veľkej časti zanikne. Lebo kultúra sa odovzdáva hlavne v rodine. Na jednom zaškolení nestvoríte nového človeka. To trvá generácie. Je to celkom ako v starom Ríme. Rímania žili z provincií, v dostatku zleniveli a stratili cnosti, nechcelo sa im už mať ani deti. Zoslabli, vymreli a nahradili ich barbary. Tí samozrejme tvrdili, že sú Rímania, ale trvalo 1000 rokov, než sa kultúra vrátila na pôvodnú úroveň. Vymieranie súvisí s konzumnou mentalitou. Človek prestáva mať vzťah ku všetkému okrem teraz a tu a svojej fyzickej osobe. Necíti sa byť spojený s kultúrnym dedičstvom ani s budúcnosťou svojej vlasti, s ničím, čo bolo pred ním, ani čo bude po ňom, ani čo je nad ním. Takže stále znova nás to vráti do srdca problému. Európa je duchovne prázdna, nemá víziu. Pre jednotlivca i národy platí hlavný zákon. Prameňom integrujúcich síl je cieľ, ktorý nás presahuje a leží v budúcnosti. Bez zmysluplného cieľa sa rozpadá psychika jednotlivca aj civilizačné spoločenstvá. Naopak v jeho prítomnosti zanikajú žabomyšie škriepky nižšieho rádu. Zakladateľ logoterapie Viktor Frankl vyjadril tento zákon tak skvelé ako nikto iný. Archaniel Michael ho v koncentračnom tábore zasvetil do svojich tajomstiev. Spoločenstvá držia pohromade spoločnými ideálmi a ak nevedia poňať žiadne pozitívne, tak aspoň spoločným nepriateľom. Pred 20 rokmi som napísal, že Európu môže v najvyššom zmysle zjednotiť len nejaký vznešený, ušľachtilý duchovný cieľ. Komerčný egoizmus ju môže zjednotiť na najvyš v takom zmysle, v akom sa spriahajú banditi. Totiž iba na chvíľu, kým je to výhodné, ale nie v kríze, keď treba prekonávať spoločne prekážky. Predpovedal som, že únia bude zneužitá, pretože v jej srdci zýva duchovné prázdno. Namiesto duchovného srdca máme pár prázdnych hesiel, s ktorými sa šermuje oportunisticky do vreciek úzkej skupiny zbohatlíkov. Vedomie o nás samých, kto sme, odkiaľ prichádzame a kam smerujeme, voláme identitou. Tieto identity sa kedysi nazývali anielskými kniežatami, duchmi národov. Skrze vzťah k ním národy povstávajú a opäť sa rozplývajú do ničoty. Identita je spojená s najhlbšou, najzákladnejšou formou moci. Najvyššiu moc má ten, kto najviac ovplyvňuje diskurs formovania identity. Kde má Európa hľadať svoju identitu? Čo ju drží pohromade? Identita vždy korení v minulosti, ale nemôže byť daná iba minulosťou, lebo by sa nevyvíjala. Musíme ju čerpať aj z budúcnosti, z cieľov a ideálov. Európa mala mať teraz svoje obdobie. Mohla vyžarovať spravodlivosť do celého sveta. Európania by našli riešenie pre Blízky východ a iné regióny, pretože Američania odlišným kultúram proste nerozumejú a správajú sa v nich ako slon v porceláne.
Namiesto toho ale zlyhávame a budeme riešiť iba sami seba. Diovou zlatou reťazou je spravodlivosť, pravdivý poriadok vecí. Spravodlivosť a mier sú súrodenci. Ale nemyslíte si hneď, že viete, čo je spravodlivosť. Kto by si to myslel, tomu odporúčam prednášky profesora etiky Michaela Sandela. Jeho kurz o spravodlivosti je jedným z najnavštevovanejších na Harvarde. U ňoho pochopíte, aké je to nesmierne zložité. Spravodlivosť nie je jednoduchá rovnosť. Nedá sa odvodiť ani zo zásluh, lebo sme dostali nerovnaké vlohy a šance. Na spravodlivosť nie je algoritmus. Je to živá bytosť, ktorej sa treba modliť tu a teraz stále odznova. Spravodlivé je to, čo najviac prispieva, myslím, k trvalo udržateľnému rozvoju jednotlivca aj spoločenstva ako celku, čo robí človeka lepším. Spravodlivosť nie je bez vzťahu k nejakým hodnotám, bez ujasnenia si, čo je dobro. Tak nejako si to predstavoval aj Aristoteles. My sme 250 rokov od Voltaira v mene tolerancie vyprázdňovali náš právny systém od obsahu, aby bol čím viac hodnotovo neutrálny. Teraz už máme chaos a treba otočiť kormidlo. Napríklad, kto si zaslúži azyl? Pôvodne azyl bol stĺpmi vyznačený okruh v blízkosti chrámu, kam sa mohol utiecť ohrozený človek, či už vinný alebo nevinný. Utiekal sa tam pod krídla duchovnej autority, ktorú prosil o ochranu. Tá autorita mu ale uložila pokánie a určila spôsob nápravy pre všetkých zapletených do problému. Teda prišiel prosiť k niečomu vyššiemu. Zmysel toho bol, že ničivý kolobeh oko za oko, zub za zub sa presmeroval cez odpustenie do konštruktívnych úloh a do premeny charakterov. Ľudská núdza je príležitosť, ktorú nám dáva Boh, aby medzi tým, kto naozaj prosí a tým, kto sa dobrovoľne zmiluje, vznikala vďaka, láska a nadviazali sa nové priateľstvá. To sa ale nedeje, ak niekto drzo žiada a druhý je k dávaniu donútený. Takých azylantov, čo iba požadujú, nie sú ochotní si v ubytovni ani postlať posteľ, to musia robiť za nich nemecké študentky. Takých treba poslať späť, odkiaľ prišli. Všetci zo starej generácie, ako náš kňaz Anton Srholec, mali normálny zdravý rozum. Dostaneš pomoc, ale prestaneš piť a ja ti poviem, čo budeš robiť. Neexistujú práva bez povinností. Politický azyl patrí tomu, kto sa postavil zločinnému režimu. Ani naši, čo mali za komunizmu tú červenú knižku, ale pri prvej príležitosti zostali na výlete v Nemecku, nemali žiaden nárok na azyl. Mali ich vyhostiť späť domov do komunizmu, ktorý tu podporovali. To nie sú azylanti, ale humanitárni a ešte viac ekonomickí utečenci. Všetko je postavené na hlavu. Svoje ženy a deti a starých rodičov, ktorých tam nechali, tých mali poslať do bezpečia. A oni mali zostať doma, brániť vlast. Za rozvrat v akejkoľvek krajine môže na prvom mieste vždy povaha a správanie domácich, ktorí tam žijú a majú náprostú väčšinu. Až na druhom mieste za to môžu cudzie mocnosti, ktoré tam zasahujú nešikovne a s nečistými úmyslami. Desiatky miliónov mužov sa nevedia postaviť desiatkam tisícov fanatikov, keď majú aj technickú a finančnú podporu Západu.
To my tam máme poslať našich mužov, aby zomierali v pozemnej operácii, zatiaľ čo ich mladí muži sa bezpečne usalašia u nás v bytoch, ktoré nemecký magistrát, kde už nepredlží nájom vlastným občanom. Keď mohli Kurdi, ktorí sú mimochodom Indoeurópania, zostaviť milície a brániť svoju pôdu, tak to môžu aj sýrski Arabi. Azyl ďalej vôbec nesúvisí s občianstvom, lebo jedno a druhé má celkom iné dôvody. Za občana vás môže a nemusí prijať komunita, ak sa jej páčite a zdieľate jej hodnoty. Chcete prispieť jej zveladeniu. Je to česť, nesúvisí to s tým, že či potrebujete pomoc. V Amerike to riešia zelenými kartami. Ste tam, ale nemáte občianske právo voliť a spoluurčovať smerovanie štátu. V Európe len Švajčiari od prisťahovalcov niečo požadujú a zisťujú, kto to vlastne je. No ale tí práve nie sú v Únii, asi preto si zachovali zvyšky zdravého rozumu. Nemci si pozmenili zákon, že azyl automaticky prechádza v občianstvo. No to je získavanie nových občanov a nie je dočasná pomoc, po ktorej by mal nasledovať návrat domov, keď núdza pominie. Dejiny už videli veľa migrácií a duchovne silné kultúry ich dokázali absorbovať. Lenže Európa je duchovne slabá. Cudzinci už neprichádzajú s rešpektom a snahou začleniť sa. Dívajú sa na hostiteľa s pohrdaním. Moslimovia vytvárajú uprostred Európy štáty v štáte, kde už neplatí súdna ani výkonná štátna moc, ale islamské zvykové právo. Policajt tam dostane výprask a 5 okolo idúcich dosvedčí, že všetko bolo celkom inak. Nad týmito zónami sme stratili kontrolu a nepatria viac do Európy. V adolescencii si každý človek hľadá svoju identitu. Zdravo utvorená identita nie je externá, hotová a prevzatá zvonka. Je výsledkom vnútorných procesov, zápasu o sklbenie srdca s rozumom a praxou, ktorý vedie k presvedčeniu. Taká identita, organicky vyrastajúca zo živých koreňov, je aj trvalá, aj flexibilná. A vie nájsť spôsob spolužitia s inými identitami. Externé, mŕtve identity sú rigidné, neschopné vývoja, zrážajú sa navzájom a zároveň ich možno kedykoľvek vymeniť za inú. Európa by zdravým spôsobom mala nájsť svoju identitu. Inde som všeličo povedal o podmienkach tohto procesu u jednotlivca aj pre kultúru kolektívneho dialógu, tak, aby výsledkom mohli byť istoty mravného poznania. Čo symbolizuje vlajka Európy? Je to modrý plášť kráľovnej nebies s jej diadémom z 12 hviezd. Tvorcovia tejto vlajky mali na mysli 12. kapitolu Jánovho zjavenia. Ženu odetú slnkom, mesiac pod jej nohami a hviezdy okolo hlavy. Len kvôli Turkom, aby neodmietali kresťanský symbol v Rade Európy, sa povedalo, že modré pozadie je proste obloha a hviezdy predstavujú zakladajúce štáty únie. V stredovekej Európe kedysi kresťanstvo dávalo zjednocujúce hodnoty. Dnes musíme znova objaviť hodnoty, ktoré nás dokážu zjednotiť naprieč národnosťami, náboženstvami a sociálnymi vrstvami. Na to potrebujeme pestovať a uznávať existenciu duchovného poznania, čiže poznanie v nehmotnej oblasti. Na upevnenie európskej identity nestačí rozvešať modré vlajočky a nevedieť, čo znamenajú. Musíme hľadať Sofiu, celistvú múdrosť, milovať ju, ctiť si ju a slúžiť jej. Identity v dejinách vznikali a vznikajú tým,
že pojmeme lásku k niečomu vyššiemu, než sme my sami. Skrze lásku sa tušené zjasní do poznania a to spečatíme činom, obeťou. Z toho, čo sme obetovali, povstáva duch spoločenstva, ktorý ho zväzuje dohromady. Ďakujem za pozornosť.